Leonbergerom sa hovorí, že sú podobní levom. Je to pes veľmi dobrej povahy, je kľudný, pokojný. V podstate je to spoločenský pes, bol aj vyšľachtený za účelom spoločenský. Není nejaký polovný alebo niečo podobné. Vyzerá ale hrozivo. Vyzerá hrozivo, je dobrý strážca. Pozemok si ustráži, návštevy rešpektuje, videli ste, že vás pustil v pohode. Hej, ale najskôr brechal. Brechal. Pokiaľ není majiteľ doma, neradila by som preskakovať plot. Jasné, je veľký, takže bude aj rešpekt. Vy bývate v rodinnom domčeku, odporúčali by ste ho divákom napríklad, ktorí bývajú v byte? Je možné chovať Leonbergera v byte, pretože on není taký, že behá po byte hore-dolu. Pokiaľ máte dostatok času, chodíte s ním na prechádzky, nie je to vôbec problém. Čiže ten svoj výbeh ale potrebuje. Potrebuje sa aj hlavne poprechádzať, ani nie tak, že behať, skôr poprechádzať sa. Aká je starostlivosť? Napríklad o srsť je dosť huňatý? V rámci možností treba ho sem tam prečesať, hlavne v lete, pokiaľ púšťa srst, tak vtedy ho treba česať. Pokiaľ chodíte s obsom na výstavy, tak tá starostlivosť je určite trošku iná. Čo zuby? Pokiaľ sú zdravé, pokiaľ pes nezapácha, takisto netreba ich čistiť, treba mu občas kúpiť nejakú tú žuvaciu kosť. Áno. Čo pazúriky? Pazuriky, ak má pes možnosť, že behá po tráve, ale aj napríklad po betóne, tak pazuriky on si sám zabrúsi na tom betóne, nie je potrebné to strihať. Je výborným spoločníkom, odporúčate ho aj rodine s deťmi? S malými deťmi sa znáša veľmi dobre, veľmi ich má rád. Treba napríklad naučiť hlavne psa, ktorý je taký nemotornejší, aby si ľahol v prítomnosti malého dieťaťa, lebo on sa teší, šľaha tým chvostom, tak to dieťa to nemusí ustať. Asi každého napadne pri jeho veľkosti otázka, čo ten pes spotrebuje, koľko mäsa, koľko vody. Pravda je taká, že nezie. Nezie? Leonberger je pes, ktorý je skôr nežravý. Krmíme ho granulami a plus ešte mu pridávame buď varené mäso, surové mäso, čokoľvek. Ale nie je to nejaké extra veľké množstvo, Nie hej? je to extra veľké množstvo, on by vyžil aj na tých granulách. Problém je, že on ich nezie toľko, aby bol taký krásny, veľký, mohutný. On sa zasíti a proste stačí mu. Aké choroby tohto psíka obchádzajú? Plemeno je relatívne zdravé, ako nejaké špeciálne choroby nie. Ako všetky veľké psy, dysplázia bedrových klbov sa vyskytuje. Ale pokiaľ máte psíka s rodokmeňom, tak tam je to celkom prísne strážené, takže tá predispozícia je menšia a ešte možno zapareniny. Čiže pokiaľ je pes v lete alebo v zime mokrý, tak treba, aby sa vybehal, vyskákal, Pretože je poprechádzal veľmi hunatý. a vysušil. Nech sa vysuší.